3r na druhú krát s minus 6rs lomeno 3r na druhú krát s plus 6rs. Aj v čítateli, aj v menovateli môžeme vyňať predzátvorku. Takže vyjmeme v čítateli 3r krát s, v zátvorke nám zostane r minus 2. V menovateli vyjmeme tiež 3 krát r krát s, v zátvorke nám zostane r plus 2. Tým pádom teraz môžeme vykrátiť trojku, r aj s. V čítateli nám zostane r minus 2, v menovateli nám zostane r plus 2. Z tohto kroku budeme určovať podmienky, takže r sa nesmie rovnať 0, s sa nesmie rovnať 0 a potom dvojčlen r plus 2 sa nesmie rovnať 0. Z toho vyjadríme r sa teda nesmie rovnať minus 2. 12r krát s minus 8r na druhú krát s lomeno 6rs plus 4r na druhú s. Aj v čítateli, aj v menovateli môžeme vynímať predzátvorku. Takže budeme vynímať z čítateľa 4 krát rs, v zátvorke nám zostane teda 3 minus 2r, v menovateli bude 2 krát r krát s, v zátvorke nám zostane 3 plus 2r. Môžeme krátiť štvorku, dvojku, r-ko, s-ko a to je všetko. Takže vykrátime 4 a 2, vykrátime rs, tým pádom nám zostane 2 krát, v zátvorke 3 minus 2r, v menovateli bude 3 plus 2r. Roznásobíme, 2 krát 3 je 6, 2 krát 2r je 4r. Čiže máme celý výsledok 6 minus 4r lomeno 3 plus 2r. Z tohto kroku budeme určovať podmienku. R sa nesmie rovnať 0, S sa nesmie rovnať 0 a nakoniec aj dvojčlen 3 plus 2r sa nesmie rovnať 0, čiže chceme z toho vyjadriť r, 2r sa nesmie rovnať minus 3, predelíme 2, r sa nesmie rovnať minus 3 polovice. 35r na druhú s minus 10rs lomeno 50rs minus 20s. Opäť aj v čítateli, aj v menovateli môžeme vynímať predzátvorku. V čítateli vyjmeme predzátvorku 5rs krát. V zátvorke nám zostane teda 7r minus 2. V menovateli bude 10s krát. V zátvorke nám zostane 5r minus 2. Môžeme krátiť 5 a 10, s a s. Tým pádom v čítateli nám zostane r krát, v zátvorke 7r minus 2, v menovateli nám zostane 2 krát, v zátvorke 5r minus 2. Roznásobíme 7r na druhú minus 2r lomeno 10r minus 4. r krát 7r, r krát minus 2, 2 krát 5r, 2 krát minus 2. Z tohto kroku budeme určovať podmienku. S sa nesmie rovnať 0, 5r minus 2 sa nesmie rovnať 0, vyjadríme r-ko. 5r sa nesmie rovnať 2, predelíme 5, r sa nesmie rovnať 2/5.